Dobrý deň, ďakujem pekne. Ja sa necítim byť nejakým veľkým rečníkom, vždy som sa snažil vyjadrovať skôr cez obraz a cez fotografiu. Ale som vo vode, tak musím plávať. Celý tento príbeh vlastne začal v kine. Dnes sa nachádzame v kine. Ja som v roku 2006 videl dokumentárny film Vojnový fotograf o Jamesovi Nachtvevi. Ten film hovorí o dôležitosti rozprávania príbehov ľudí v krízových situáciách. Ten film ma zasiahol do takej miery, že som si uvedomil, že toto je práve cesta a že je neuveriteľne dôležité pre mňa zdieľať príbehy ľudí v týchto krízových situáciách. Ale vždy to vlastne ostalo vo mne nejakým spôsobom taká nejaká tajná túžba, pretože na Slovensku dostať sa do krízovej zóny a byť tam, do vojnovej zóny, nie je veľmi jednoduché. Minulý rok sa začali diať udalosti na Ukrajine a ja som vlastne nejakým spôsobom sa už dlho pripravoval a bola len otázka času, kedy sa v takejto situácii ocitnem. Vyžadovalo si to obrovskú psychickú prípravu, presvedčenie, že ohrozenie života je nie tak dôležité ako rozprávanie príbehov a fyzickú prípravu. V priebehu 3 mesiacov som schudol asi 30 kg. Rozhodol som sa vlastne dnes večer rozprávať o Majdane. Na Majdan som sa rozhodol ísť na dĺžku 2 týždňov. Keď som sa tam ocitol, zasiahlo ma to do takej miery, že som tam ostal 3 mesiace. Tie prvé dojmy bol absolútny šok z toho, ako je všetko neuveriteľne dobre zorganizované. Vlastne prvýkrát v živote som sa ocitol v nejakej takejto situácii. Bolo to malé mesto v meste, v podstate také 2x2 slovské námestie a všetko bolo neuveriteľne dobre zorganizované. Bolo tam hrozne veľa fotografov a keď som sa vlastne dostal ako keby do tej prvej línie hneď z počiatku, tak to tam fungovalo takým štýlom, že tí ľudia na mňa vravili, že one picture, $5. A ja som vlastne si pripravil ako keby taký ateliér, v ktorom som chcel robiť portréty, ale keď som videl, že tých fotografov je tam tak strašne veľa, tak som si povedal, že to nebudem fotiť, ale že to budem nejakým spôsobom ako keby zisťovať, že prečo sa to deje, prečo tí ľudia tam vlastne sú. Tak dlhú dobu som tam vlastne s tými ľuďmi iba ostal, oni to nejakým spôsobom pravdepodobne, neviem, vycítili a povedali mi, že keď chceš, že môžeš tu s nami byť, koľko chceš. V podstate oni sa o mňa starali takým spôsobom, že som tam mal úplne všetko, dali mi neprestrelnú vestu, dali mi helmu, dávali mi jedlo, dávali mi cigarety, dávali mi úplne všetko. Dostal som mobil, kredit a tak ďalej. Kredit do mobilu a vlastne nejakým spôsobom som sa dostal teda do tej hlavnej skupiny. A keď som tam s nimi vlastne žil, tak často sa ma vlastne ako keby v tých vyhrotených situáciách ľudia pýtali, keď boli tie najväčšie boje, či som cítil strach. Ja nechcem pôsobiť ako nejaký hrdina alebo čo, ale v týchto situáciách som práve necítil žiaden strach. Ja som cítil strach v úplne bežných situáciách, napríklad keď sme spali v okupovanej budove a v noci proste nastal poplach, že helmy, dajte si neprestrelné vesty a rýchlo prišli Čečenci a že budú strieľať. To boli pre mňa fakt vyhrotené situácie. Až potom vlastne došlo k 18. februáru, keď sa začali používať ostré náboje. Akokoľvek som sa mohol pripravovať psychicky na takúto situáciu, človek nikdy na takú situáciu pripravený nie je, pokiaľ si ju nezažije. Ja len chcem povedať, že v situácii, keď
keď prvýkrát som uvidel, že predo mnou zastrelili človeka, som necítil strach, cítil som skôr obrovský hnev a nenávisť. Zároveň som ale cítil, tá situácia bola tak neuveriteľne existenciálne vyhrotená, že paradoxne v takejto chvíli som si uvedomoval ako keby také elementárne bytie. Vlastne, že v danej chvíli som si uvedomil všetky ako keby základné hodnoty. Zároveň som tam v týchto situáciách prešiel akoby takou zvláštnou vnútornou zmenou, pretože zrazu som začal rozmýšľať nad tým, či tá fotografia je humanistická, pretože som veľakrát, a bol som z toho šokovaný, videl situáciu, keď napríklad horel človek, horela mladá žena, bolo to 18. februára na ulici Institútskej, kde sa vlastne strieľalo, a policajt vlastne zhodil molotov koktail do davu na mladú ženu, ktorá začala horieť. V tom momente tam nabehlo asi 10 fotografov a nikto jej vlastne nepomohol. V danej chvíli som fakt zažil ako obrovský šok a uvedomil som si, že toto asi s humanitou nemá nič spoločné. Začal som teda rozmýšľať nad tým, že aká by mala byť tá fotografia. Uvedomil som si jednu vec, že tým, že z Majdanu vychádzali dva úplne odlišné výstupy, vlastne deje sa to dodnes, záleží od toho, na ktorej strane barikády stojíte, tak vždy sú tie odstupy absolútne subjektívne. Nikdy nedokážete ako keby pokryť celú tú situáciu vo fotke, fotka tú silu nemá. Preto som sa rozhodol robiť, preto som sa rozhodol vlastne fotografovať absolútne subjektívne, akoby až denníkovou formou. A nezachycovať len krvavé udalosti, ale v podstate som chcel ukázať tými fotkami, že ja som tam bol, toto som videl. Toto je pre mňa ako keby pravdivejšie. Tá fotografia je zároveň veľmi manipulatívna. Často sa hovorí o informačnej vojne. Je hrozné, pretože keď som sa potom niektorých fotografov pýtal, nie všetci to samozrejme robili, ja nechcem hádzať všetkých do jedného vreca, ale keď som sa potom pýtal niektorých fotografov, že prečo to fotíš a že prečo mu nepomôžeš, tak mi vraveli, že sa to dobre predáva a že mŕtve dieťa je fotogenické. Ja si myslím, že v čase občan, keď je vyhrotený, keď žijeme v bume internetu, iPadov, iPhoneov a občianskeho žurnalizmu, si myslím, že je o mnoho hodnotnejšie, ak niekto z toho je dôležité samozrejme rozprávať tieto príbehy, ale myslím si, že je o mnoho hodnotnejšie, ak to niekto ako keby pojme tou subjektívnou pravou cestou. Zároveň som sa tam zoznámil s jedným nemeckým fotografom, vynikajúcim, v súčasnosti vlastne nominovaný na najprestížnejšiu cenu sveta, podľa mňa dokumentárnu Robin, Lake Oscar Barnack. A stretli sme sa vlastne v novembri minulého roka a rozprávali sme sa o tom, pretože obidva sme boli v tej prvej línii, keď sa strieľalo. A pýtal som sa ho, Robin, prečo sme tam boli? My sme tie fotografie vlastne nepoužili vôbec. My sme boli v ohrození života, ale my sme tie fotky nepoužili, že prečo? A on berol, ja neviem. Ja tiež neviem, prečo som tam bol, ale skrz tej situácie som si fakt ako keby uvedomil nejaké také základné veci. Čo je pre mňa ešte jedna dôležitá vec, je to, že v súčasnosti sa násilie
vníma ako keby normálne. Keď sa dívame napríklad na kriminoviny alebo podobné záležitosti, tak sa stávame odolní voči násiliu a smrti. Chceme ten záber, chceme záber v kriminovinách na mŕtvého človeka alebo na havarované auto. A stal sa z toho istý druh konzumu. Istý druh zábavy. Ja som vravel, že nie som veľmi dobrý rečník. Chcel by som ešte na záver možno povedať jednu vec. A taká najemotívnejšia vec, ktorú som tam zažil pre mňa. A nechcem znevažovať to, že tam umierali ľudia a tak ďalej. Pre mňa osobne bola absolútne najsilnejšia vec, keď som dlho fotil jedného účastníka vlastne Majdanu a protestov. A keď som odchádzal, už som sa vrátil z Krymu, zastavil som sa opäť na Majdane. A už Majdan nebol aktualitou, už bol aktualitou Krym. Tak on mi hovorí, keď prídeš na Slovensko, ukáž všetkým ľuďom v Európe moju fotku a povedz im, ja som prešiel Hruševského a prežil som. Tak ja by som vám chcel ukázať jeho fotku. Volá sa Valera, má 33 rokov, prešiel Hruševského a prežil. Ďakujem veľmi pekne.